Tento priestor je naplnený rôznymi technickými prístrojmi, ako napríklad 3D tlačiarne, motre, grafické stroje, ktoré vyrábajú antény a flexibilné obvody, prejezovacie stroje, rôzne počítače, štandardné elektrické súčiastky, ako sú napríklad mikroregulátory. Tento priestor je určený pre naozaj širokú verejnosť a preto v ňom vidím aj veľký priestor na spoluprácu napríklad s kreatívnymi centrami, napríklad ako v jednom pôsobím ja, na to, aby sme vytvárali rôzne spolupráce, či už medzi technickými smermi alebo kreatívnymi smermi. No a som rád, že sa tu stretávame pri tejto významnej príležitosti, aj keď od zadefinovania samotného konceptu Fab Labov na Massachusettskom inštitúte technológií, kedy si dávno a od založenia vôbec prvého Fab Labu v Bostone uplynulo už niekoľko rokov, prostredníctvom najnovšieho národného projektu CVTI, ktorým je budovanie Národného podnikateľského centra, sa podpora dostáva aj inovatívnym, technologicky zameraným firmám, najmä malým a stredným podnikom. Notamment Dassault Systèmes et l'Institut français et l'Ambassade de France. Som veľmi rád, že tu dnes môžem byť s vami v takéto peknej budove Fakulty informatiky a informačných technológií Slovenskej technickej univerzity. Som rád, lebo tu dnes ráno slavnostne otvárame FabLab, prvý FabLab na Slovensku, ktorý sa stal skutočnosťou vďaka spolupráci medzi viacerými aktérmi, medzi Európskou úniou, prostredníctvom fondov poskytnutých na tento projekt, slovenskými partnermi, ku ktorým patrí štát, mesto a univerzita, slovenskými a francúzskymi firmami, medzi ktorými spomeniem napríklad Dassault Systèmes, a takisto medzi francúzskym inštitútom a francúzskym veľvyslanectvom na Slovensku. My máme v Bratislave dve silné komunity. Jedna sa volá The Spot a druhá Connect. Veľmi dobre to vie kolega, ktorý tu moderuje, pretože predstavuje jednu z týchto komunít. A na podporu týchto komunít sme získali európske peniaze a urobili sme tzv. Smart Point, to znamená miesto, kde máme možnosť pomôcť a mentorovať zo strany skúsených podnikateľov práve mladých začínajúcich podnikateľov. Myslím si, že ten ďalší prirodzený krok je otvorenie niečoho ako je FabLab. Miesta, kde sa dá zhmotniť inovácia, kde sa dá vyskúšať dobrá myšlienka, aby to neboli len diskusie, ale niečo hmatateľné, čo sa potom môže premietnúť do úspešného produktu a úspešného výrobku.